Milí priatelia, keď budete sledovať toto video, bude plynúť požehnaný vianočný čas. K tomuto pokojnému času oslavy narodenia nášho Pána Ježiša Krista po minulé roky v našej obci neodmysliteľne patrili aj zvestovatelia tejto radostnej udalosti, Betlehemci po našim jasličkare. Keďže prežívame zvláštnu dobu plnú izolácie a zákazov, chceme pod záštitou kultúrnej komisie aspoň takouto formou priniesť do vašich domácností túto ľudovú betlehemskú hru. Naskytla sa otázka, aká je história jasličkárov v našej obci. Nevieme, aká je dávnejšia história, ale z rozprávania je zrejmé, že na začiatku 70. rokov v našej obci chodila partia chlapcov s betlehemskou hrou. Po nich je aj malý kostolík s jasličkami, ktorý nosia betlehemci až dodnes. Mojou osobnou spomienkou je, že ako malý chlapec som cez Vianoce u starých rodičov v Ďačove stále videl jasličkárov, ktorých som sa veľmi bál. Z toho strachu však neskôr vzniklo nadšenie pre toto ľudové divadlo a tak v roku 1986 za pomoci nebohého Ujaša Kapuru s odstupom niekoľkých rokov sme kamaráti, dnešní 50-tníci, pripravili a nacvičili jasličkovú hru, ktorú už po nás preberali ďalšie generácie. Je to neuveriteľné, že betlehemci možno s malými prestávkami píšu už 35-ročnú históriu. A tak prijmite túto radostnú zvesť aj tieto Vianoce do vašich domov. Dúfam, že mnohých vyvolá krásne spomienky, spríjemní vám vianočné sviatky a ostane tak zachovaná pre ďalšie generácie. Za kultúrno-športovú komisiu obce vám prajeme požehnané vianočné sviatky. Pozvarený mi Pán Ježiš Kristus. Pavikáme, vítajte u nás. Pani hospodári, môžeme sa vás opýtať, či vám tu môžeme jasličky zapáliť? Môžete. S posolstvom chodím z neba po zemi, zvestujem novinu a teším ľudí. Sľúbený prišiel Mesiáš, spasiteľ sveta Ježiš náš. I vás budú mu buď požehnanie, nech vám ho udeli dieťa narodené. Čujte, čo sa stalo v meste Betleheme a čo sa medzi pastiermi deje. Sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom na zemi. Pán Boh daj dobrý večer. Pán Boh daj. Toto tu spieva za chladnej noci. A zasi žarty vystraja, kto si. Tak sa trasiem po celom tele, že sa mi strach a zima melie. Taká to bola predivná noc, že toho strachu bolo viac než dosť. Ja stratil fujaru v Betlehemských horách, čože má znamenať tento veľký poplach. Ale zavolám na svojich druhov. Tak sa vrátili niektorí domov. Ako bača, Kubo starý, kdeže ste? No kde sa mi domov neste? Sem, bratku Stachu. Pán Boh daj, dobrý večer. Pán Boh daj. Prečo, Fedore? Prečo nás voláš? Či jazda všetky ovce v košiari nemáš? No sem, bratku Stachu, lebo ja som tu o veľkom strachu. Ja toho strachu tiež mám dosť, hoci som dostal diplom od Kuba za smelosť. Ale čo sa túto noc deje? Aj toho smelného strachu a hrôza zalieje. A bol si v meste, bratku Stachu? Ako máš tak nie, ale tak daj to. A čo si tam videl? Veľké pluky vojsk, strážcov, trubačov a naháňačov. A s bačom si nebol? A kde som s ním mohol byť, keď sa mi hneď po večeri stratil a doteraz neviem, kam sa podiel. Ale ticho, čujem, ako by sa blížil niekto sem. Pán Bodaj, dobrý večer. Pán Bodaj. A každý si rozum do hrsti ber. Čo som sa za vami nachodil, kým som sem konečne trafil? Bačo nás, bačo nás, a kde
sľub, bratku Baťo? Či sa ti stalo dačo? Hneď príde Kubo a starý. Za mnou už nemôžu. Ich staré nohy už ledva môžu. Ale keď prídu, povedia vám, koľko tej hrôzy za dnešný večer je. Ja vám môžem len toľko povedať, že smelo môžeme súdny deň čakať. Zavolám na nášho brata Kuba. Poďže, bratku Kubo, čo spievaš tak na hrubo? Pán Boh, daj dobrý večer. Pán Boh, daj. Čože, Kubo, nového? Že ťa vidím bosého? Tam dolu v meste ako na Trni. Čo bude do rána, pán Boh vie ani giny. A ti som smelý, tak sa dnes bojím. Každého vetra vánku sa hrozím. Ej, keby som sa mohol túto noc niekde ukryť. Pokojne a šťastlivo prežiť. Dúfajme v Boha, sme v jeho rukách a vytrvajme v jeho dobrotách. Dobre bolo Kubovi, Kubovi, dokiaľ bol mladý. Presakoval búšky, pničky, aj staré klady. Len to zle urobil, že sa neoženil. Dokiaľ bol mladý, dokiaľ bol mladý. Teraz by si poslal, poslal Bohu vina. Kože si pošle, pošle, keď nemá syna. Kubo nemá syna, doniesť mi mu vina. Smrš mi do domu, smrš mi do domu. Hej, bratia, ale sme zabudli na nášho starého. Poďže, poďže, starý náš, čo si u bradu máš. Otvíraj mi dvere. Otváraj si ich sám, nie si ty Boh vyjaký pán. Ja si budem dvere otvírať, tak si mám dole kom vino musím ja. Stávaj hore, ty vše starý, aké sú tam jasné chvály, jak tá jasnosť veľká, a vy to tu uteká. Jaká jasnosť veľká, a vy to tu uteká. Ej, na ni žodníci, ale ma čakajte. Vy sa zase veci v poriadku nemajte. A čože robia ovce? Či majú do soli? Či zvere pred bestmi zavreté buli? Či majú trežinčica od toho? Či to má byť len starosť moja? Buďte sa len starí, ovce sú pohromade. Všetko je v poriadku na salaši všade. Kto by strážil stádo túto nočnú chvíľu, keď všetky prišery razom na nás idú? Co? Aké prišery? Čehošie bojice? Ja daj čisté svedomie nemáte. Nože ti pedoli, ty nám najprv povedz. Všetko skúšiš i dnes pastieriovi. Vlastne už celú noc nemáme pokoja, lebo ľudia v meste jak včeli sa roja. Keď sme pozerali z vrchu stráže dolu, videli sme len tisíce ľudí. Mysleli sme, že snaď vojna bude, alebo že svetom iná rada ide. Psiska nám štekali, kým sa neroztrhali, celou zúrivosťou celú noc besňali. Ba aj sem na salaš prišli cudzí ľudia a náš tichý život nepokojom rušia. Hľadali v rajnocľach, nemali kde spať a my sme sa báli, že chcú ovce krásť. Hory lesy naše dnes sa ozývali, štekotom našich psov pokoja nedajú. Všetko je dnes pre nás také úzkostlivé, mátožné, prišerná a všetko strašlivé. Kubo, prestan tvoje reči, ona ľudí zbožník, moče nesvedčí. Ja človek nad robom, všetko vám vyšvetlí. Všetko vám to podľa písma vynaložím. Či ja zda neznáte o proroctve otcov, o veľkej túžbe 4000 rokov, z biedy a temnosti vyslobodiť mal nás od Boha poslaný spasiteľ, mesiáš, spaniše mal zrodiť medzi nami chodiť. A veľkým kráľom tohto sveta mal byť. Tu je ten čas, proroctvo šepovní, konečne nastali už lepšie dni. Tu mala prísť pána z rodu Dávidovho a nám na svet tu vydať syna Božieho. A to už je iné slovo, si radšej zaspievajme. A to veru stojí za to, aby sme sa tešili a nejakú pastierskú pieseň si zaspievali. Hol sa chlapi teda, nech prestane naša bieda. Druhé strany jarka, žena polianka, pašli dvojo pastírove, jedného baranka. Pašli dvojo pastírove, ďakujte
pre sebe, ukladajte si šumne za seba, nech tam príte to má pripneva. Valasi, valasi, to ste učinili, pať ste polihali, ovce zanechali. Pať ste polihali, ovce zanechali. Glória! Toho spánku ako si málo. Nebuntoš, bača, čo sa ti robí? Radšej ma prikry, lebo mi mrznú nohy. Izu, izu, šima, rizu, bátom, bátom, pod kabátom, a okolo gorila jedna druhú drina, a okolo pasu tam, že oni pašu, a okolo púka jedna za druhú cúbka, ktorá dostatajú sprosta, ktorá podatajú psodá. Gloria in excelsis Deo. Čo sa tu robí? Čo to za svetlo? Stávajte, bratia, na nohy rýchlo. Čo sa nabojíte a trápite seba? Hľa veľkú radosť vám prinášam z neba, bo sa vám narodil sveta vykupiteľ, od Boha poslaný národov učiteľ. Pospiechajte sem do Betlehema, padajte pred ním zbožne na kolena. Nájdete dieťa z Pany narodené, plienkami ovité, v liasiach uložené. A keď jasná hvízda z neba vychodzila, Panenka Maria, syna porodzila. Tedy Panenka Maria, syna porodzila. Jeho porodzila, šumne mu špívala. Aj, aj, buhaj, buj, synáčku, moja by som spala. Poďme, bratia, pokloňme sa mu Ježiškovi malému a darujme mu každý to, čo máme. Ja, Fedorek, bystrý pacholek, ja ti obetujem také jablčko, ako to moje srdiečko. Tu máš Ježišku. Ja, Stacho, nesem ti dve kozičky, aby ohrali ti nožičky. Príjmi Ježišku. Ja, Baša, zas mliečka málo, aby sa ti líčko červenalo. Príjmi Ježišku. A Jakubo, ti obetujem takú vrúdu syra, aby ťa vychovala tvoja matka milá. Vezmi a jedz. Starý na oferu. Čo si beru? Čekaj na oferu. A ja, starý, čo si mám dať, keď už len na hrob môžem čekať. Kde som všetce dočkal, Ježu Kriste, dodaru ti tam tvoje srdce čisté. Umažiť. Starý, prežehnaj šef. A ďarej ma ďarej, dedíče, papuče, bum. Prežehnaj šef, meni oca. Zrekla oca. Meni oca. Meni oca. I syna. Zrekla švinia. I syna. I syna. I ducha. Zrekla múcha. I ducha. I ducha. Svatého. Zabil kreviča ptavého. Svatého. Svatého. Amen. Starú babu privalil kámen. Amen. Amen. Starý na kazeň. To ja blázen. Starý blázen, neblázen, ucekaj na kazeň. Musím tam musím, ale z gengu neruším. Zalo prísko, že bude padať, bude šlisko. I sári novinky, že kto spadne, nebude mal žiadne výnimky. Lipka naša, lipka nad vlastami, kvitla, kerovanie listečky, kerovanie kudečky. Kerovanie konáre, kerovajce zoláre. Ostávajte zdraví, páni hospodári, my vám dekujeme za tie vaše dary. Dobre, že tu majte, z dom ostávajte, nech vás to požená a dá vám spašenia. A ja vám vinčujem všetko dobré, co od Pána Boha požiadať sa. Šťastie, zdravé, hojné božské požehnanie. Do roboty veru zdravička, na stole švižeho chlebička. Do srdca radosti, do duše milosti. Že by ste mali všetkého hojne, jak na dvore, tak v komore. Že by ste vám kravičky dobre dojili a že by ste veľo masla namúcili. Pochválený Ježiš Kristus. A ja vám vinčujem srdečne, žičlivo,
že by sa vám v novým roku dobre žilo, že by na vás nešidala žiadna psota, že by u vás prebývala šerca dobrota. To vám Bože daj. O jedlička, jak sú krásne tvoje líčka, všetko sa na tebe ligoce, moje útle srdiečko trepoce. V Ježiškovom narodení buďme všetci potešení.